Slovenský exminister diplomácie si chodil porady k predátorovi Epsteinovi. V novembri 2018 sa Miroslav Lajčák, vtedajší generálny tajomník Valného zhromaždenia OSN a slovenský minister zahraničných vecí podľa najnovšie odtajnených spisov radil s americkým finančníkom a sexuálnym predátorom Jeffreym Epsteinom. Konkrétne o tom, ako obhájiť postoj Slovenska k migračnému paktu OSN, ktorý sám ako šéf Valného zhromaždenia pripravoval, zatiaľ čo Bratislava ho odmietla. Epstein mu poradil, aby komunikoval, že Slovensko je suverénna krajina, ktorá sa nevyhýba problémom, ale aktívne ich rieši. Lajčák mu pritakal a zdôraznil, že chce, aby Slovensko stálo v spriamene. Vzájomný kontakt Lajčáka s Epsteinom vyvoláva otázky. Ten bol totiž už v čase výmeny e-mailov kontroverznou postavou. Zároveň ide o ďalší príklad prepojení medzi globálnymi elitami a domácimi politikmi. Okrem spomínanej komunikácie ďalšie dokumenty naznačujú, že Epstein v marci 2018 vedel o pripravovanej demisii premiéra Fica a v rámci svojich plánov s ňou rátal. Bývalému poradcovi Donalda Trumpa, Stephenovi Bannonovi, totiž 15. marca, teda v deň, keď Robert Fico podal po veľkých protestoch demisiu, krátko predtým napísal, že ak sa mu bude Lajčák páčiť, tak povedie projekt v Európskej únii. Dodal pritom, že jeho vláda tento týždeň padne, podľa plánu. Čoho sa spomínaný projekt a plán týkali, nie je z komunikácie jasné.